Je to kolega, starší, ktorého my sme veľmi dlho počúvali. Je to ortodoxný jazzman Jožko Domé. Jožko Domé predstaví premiére tento koncert a tento nový projekt. A celé to združenie vám predstaví, takže Jožko Domé a Gypsy Classic. Dobrý večer a prajem. Ďakujem Martinovi Haliharovi, že sme sa tu dostali do ten krásny večer. Zároveň na prvú skladbu Sweet Georgia Brown.